tomto videonávode si ukážeme, ako vytvoriť formy zo siligumu. Siligum je dvojzložková hmota, ktorá sa po vymiešaní v pomere 1:1 stáva tvrdou a vlastne má charakter silikónu. Takéto formy, ako napríklad tu mám vyrobené z kabošonu, sa môžu využiť práve na výrobu foriem pre výrobu šperkov z materiálov ako živica alebo napríklad polymerová hmota. Ja som si pripravila vlastne 1:1 bielej aj modrej časti a následne to musíte tak vymiešať, aby vlastne vznikla taká jednotná, taká bledomodrá farba. Po vymiesení vlastne, keď tá farba vzniká, čiže tá bledomodrá, a vymiešate dobre tie dve zložky, ten siligum začne tvrdnúť. To znamená, že už musíte vedieť vopred, čo idete do toho otláčať, musíte mať pripravené dané tvary alebo to, čo ideme do toho vkladať. Ja som si pripravila kabošony. Sú to minerálové kabošony, ktoré sú takýchto tvarov a z nich sa dajú vytvoriť tvary také, ako vidíme tuto tento zelený, zlatý alebo napríklad takýto kabošon z polymerovej hmoty, ktorý je už vlastne pripravený na prstenie. Takže keď si vymiešame siligum, musíme to vymiešať tak, aby vlastne boli tie zložky úplne do seba vmiešané. Je to lepšie robiť s holými rukami, pretože vlastne na rukavice sa to dosť lepí. Zhruba takto by to malo asi vyzerať. Trošku si to zmenšíme, znížime, aby vlastne ten vrch bol zhruba rovnaký, tá výška. A následne do toho otlačíme vlastne to, čo chceme vytvoriť ten kabošon. Ja som sa rozhodla, že idem vytvoriť kabošon z tohto tvaru. Ten jednoducho vtlačím do siligumu, tak, aby bol úplne celý v siligume. Vôbec nevadí, že siligum ho bude prevyšovať, pretože vlastne následne potom vlastne siligum, keď vytvrdne, zhruba po 5 minútach, bude vlastne tvrdé, bude mať charakter silikónu a bude sa dať ten vrch zrezať. To znamená, že keď nám táto vec vytvrdne, vznikne nám niečo takéhoto tvaru. V podstate ten daný kabošon z minerálu jednoducho vyberiete z formy a zrežete nožíkom, napríklad nožíkom na polymerové hmoty, zrežete vrch, aby ste mali vlastne zarovnaný krásny kabošon. Môžeme to vidieť aj na tom, že sme mali vložený práve tento rúženinový kabošon a vlastne ten vrch bol zrezaný presne tak, aby to vlastne sedelo na kabošon. Takto vlastne budeme čakať zhruba 5 minút a následne už bude vlastne tá forma úplne tvrdá a budeme môcť z toho daný minerál vybrať. V ďalšej časti tohto videonávodu si ukážeme, ako vytvoriť z polymerovej hmoty kabošony pomocou týchto našich ručne vytvorených foriem zo siligumu.